Dneska opravil ako postihnutú. Dúfam, že bude aspoň na vozíku, alebo aspoň obarla. Dneska to dá! Dávaj! Nie, vymáš to! Zdá, bič, nebo KSR. Prte na Jantar! Že ho nemenil, ešte nejakú ženu. Dneska žena je Azianka. Že ho dneska bude, no tak to bude ľúbiť. Ty kokot. Tak toto má piči. Ahoj Janko, ahoj, papa. Poďme niekomu nahádzať? Telefónom nemôžeš si? Môžem skúsiť, ty kokot. A co bude tak strašiť, ale... Nás asi zabije, ale o ničom ešte to nevie. Tu točia automaty, už asi tak 4 hodiny a Bartík sa nezdáva, ale stále hrá. Čo čibe? Zmizni! Návšteva. Nemôže pesúček dvere, ty kokot. Kde sme, ty kokot? Pozeraj, ak tam smutne pozerá. Zabijem ho! Víš, jak sa cítia ženy na veľkú noc? Ty mi! Piče! Nie. Ľudia vyjebaný humusák a zajebal, a ja to musím učiť. Nie. To je ako obliala dvere, ty kokot. Tak to ti fakt neviem. Asi sme teda naposledy. Oskar moment. Čo som nevolal, bolo... Ježiš Maria. Tam sa konečne vyspať, ja ťa mám v piči. Počúvaj, ja vám otvorím. No mi zavolajte. Kokot, ale 3-krát do piče a neviem nám otvoriť. Mal som normálne zapnuté z vode. Jebal som ti pestiami na okno, ty kokot. Pôjde si ešte choď lahnuť, ja mám piči. Ja som zlomený jak vzduchovka vyjebaná. Zelené od seba na zemi. My sme doteraz behali po vonku, ty kokot, a zoňali jedlo. A vieš čo som zohnal? Ja ale ešte lepšie. Vieš čo som zohnal? 2 bagety, jedno som zožral. Vieš koľko je stupňov vonku? Kokot. Hodinu sme behali okolo dobu, čo nám ten cigánsky kokot nevie otvoriť do piče. Mne jede srdco, ty kokot, nevie. Dáva na srdce? Aby to lepšie fungovalo. Ale daj mi ešte trocha chod. Počkaj. Ono zabije. A tu si, tu máš kapra. Iba to sa ti donesol, chod do piče. Kokot. No veď spomínam mama, ja som čo zvinúť. Áno. Kokot, ja. Idem. Že však si najebaný jak Rus. Moja sentku som ale piče. O pol 7 ráno tu sedel a hovoril tebe Alexovi, o 2:00 mám byť v robote. Ale ja to mám piči. No. Dneska takto varenie s Bartikom. My si tu varíme takto jedlo. Ja sa tu kuchár do piče, ne? Však ja tu varím každý deň, ale nie najebaný väčšinou si najebaný nevarím. Ale však víš čo ty. Ja som už ako kotra väčšinou spím, no. A nemáš tu vajčiska do piče. A 6 ráno si ako čikal hovorím. Ja keď si najebaný Bartík, aspoň nejdeš za 2,5 hodiny do roboty. A nespíš najebaný na gauči teda. To je pravda. Lebo jeden je chlap a niekto není chlap. Takže si budem prebývať takú, počúvaj, to varím. Martin spí a kurva Bartíkovi, Haló, keď som Olympus. haló, áno, idem už chytať tí bonusy, sorry, musím už ísť, ja viem, meškam.